Boh chce, aby si rástol v jeho slove. Keď si viac v Božom slove, tvoja viera je väčšia a väčšia a táto viera premáha tento svet. Čo chceš, aby premohol tento svet, ak nebudeš mať vieru? Čo chceš, aby premohol tento svet, ak nebudeš mať vieru v Syna Božieho Ježiša Krista? Počúvaj sem, nezostaň len pri poznaní, nezostaň len pri slovách, nezostaň len pri tom, koľko rokov chodíš a nasleduješ Pána, lebo toto ťa nezachráni. Čo ťa zachráni je plný odovzdaný život Bohu. Čo ťa zachráni je to, že dáš priestor Duchu Svätému. Čo ťa zachráni je to, že ty odovzdáš svoj život Bohu tak, že zomreš sám sebe, zomreš tomu, čo miluješ, zomreš hriechu a týmto ukazuješ lásku Bohu. Boh ako ukázal lásku k nám, takže zomrel sám sebe. Boh dal to, čo najviac miloval a to bol jeho syn. Rimanom 8.31 práve peňale. Boh dal svojho syna Ježiša Krista a Božie slovo hovorí v Rimanom, haleluja, že ak Boh dal svojho syna, že či nedal nám všetko s ním, dal nám všetko s ním. S Kristom nám dal všetko, haleluja. S Kristom máš všetko a preto príjmi to vo viere. A teraz, keď chceš a si v tom slobodný, zatvor svoje oči a pozdvihni svoje ruky a povedz, Pane, ja príjmam tento dar, ktorý si mi dal. Dar z tvojho syna Ježiša Krista. Dar, ktorý si mi dal, to je večný život. Haleluja. Ďakujem ti, Otče nebeský, že si ma vytrhol z moci diablovej, že si ma vytrhol doslovne z úst satanových. Vieš, poviem ti pravdu, že diabol chodí ako revicu lev a hľada, koho by zožral. Ale ty potrebuješ povstať vo viere. Už dosť si spal, už dosť si zatváral oči a zlenivel si a zostal si v stave ľahostajnosti. Boh ťa volá, aby si vyšiel z tejto ľahostajnosti, aby si vyšiel z tohto blata, z tohto bahna, z tohto stavu. Boh volá marnotratných synov, dcér, ktorí sa obratili chrbtom Bohu a išli naspäť do sveta a vzdialili sa od Boha. Božia túžba je, aby si sa navrátil naspäť k Bohu. Navráti sa ku mne, hovorí Pán. Navráti sa ku mne a hovorí ďalej Božie slovo v starom zákone, že vyjdi von z Babylonu. Vyjdi von z Babylonu. Babylon